Na grémiu museli riešiť aj otázku iného charakteru a chcem, aby ste ju počuli všetci poslanci, pretože sa týka všetkých vás. V rámci priestorov Národnej rady vo foaje sa bežne vyskytujú médiá, ktoré majú svoje miesta, z ktorého vysielajú častokrát živé vstupy do svojich spravodajských televízií a pozývajú na tieto živé vstupy jednotlivých poslancov Národnej rady, tak ako si ich pozvú, ako sa s kým dohodnú a každý má právo si takýto mediálny priestor využiť a poskytnúť médiám svoje postoje. Dnes bol avizovaný mi incident, kedy pán poslanec Mažgut zo Smeru mal absolvovať svoj živý vstup do RTVS, po ktorom mal nasledovať následne živý vstup pána poslanca Matoviča, tak ako to bolo dohodnuté dramaturgiou Slovenskej televízie. Nakoľko ale pán poslanec Matovič ešte tesne pred začiatkom tohto živého vstupu začal verbálne útočiť na pána poslanca a vulgárne sa k nemu správať a vyjadrovať, ten sa nakoniec rozhodol za takýchto podmienok svoj živý vstup neuskutočniť. Ja teraz nebudem arbitrom, ani nebudem sa do toho starať, ale chcem vám povedať jednu vec a záver poslaneckého grémia. Pokiaľ má poslanecký klub Slovensko a jeho pán predseda Šipoš verejne, teda mne, oficiálne ma neuistia, že nikdy viac sa takýto incident pri živom vstupe iného konkurenčného politika neudeje, do toho momentu požiadam médiá, že nebudú žiadne živé vstupy môcť z budovy Národnej rady vysielať, pretože nikto sa ich nebude môcť za takýchto nepredvídateľných okolností zúčastňovať. Ako náhle ma pán poslanec Šipoš uistí, že ako náhle ma pán predseda poslaneckého klubu Šipoš uistí, že nikto z poslaneckého klubu sa viac takto správať nebude, tak budú ďalšie mediálne výstupy možné z foaje Národnej rady pre akékoľvek médium, akékoľvek živé vysielanie. Nie je to dnes z mojej strany nič osobné, ak by sa takto zasprával aj poslanec zo strany Hlas, alebo zo strany PS, alebo zo strany SAS. Konal by som rovnako. Ak tu chceme dodržať určitú elementárnu slušnosť, nemôže tak samotná redaktorka alebo redaktor ani samotný respondent čakať k tomu, čo za chrbtom v živom vstupe príde stvárať pozaj o chrbát ešte raz. A moje stanovisko je pevné a to, ak ho oznámim médiám zajtra, zdôvodním len a len týmto incidentom a neochotou poslaneckého klubu Slovensko dodržiavať elementárne pravidlá slušnosti pri kontakte s médiami a vykonávaní si normálnej poslaneckej a mediálnej práce. Ďakujem veľmi pekne.